Tak to boli naozaj prekrásne biele Vianoce v podaní Novodubnického oddychového orchestra a samozrejme solistu Hrastia Janáka. Tak aspoň takýto malý darček v podobe bielých Vianoc, keďže tam ten hore nám nenadelil skutočne tie biele Vianoce. Ale Števko, počkaj. Keďže sme pri tých Vianociach, ja tu mám pre teba taký vianočný darček, taký štýlový. Fešák. Jak cínový vojak. Toto mám vždy veľmi rád, keď mi niekto dá taký nečakaný darček. A ja pre teba nič nemám. Tak čo teraz? Musíš mi zaspievať. Pôjdem sa hambiť niekde do kutika až neskôr. Ale asi vám trošku teraz aj vysvetlíme, že prečo tento darček. Pretože nasledujúca skladba, ktorú má orchester už pripravenú, sa ho týka toho darčeka, alebo tá čiapka sa k nemu bude hodiť. Franz von Suppé je jej autor, ten žil a tvoril v 19. storočí prevažne vo Viedni a aj sa o ňom vlastne hovorí, alebo pokladá sa za zakladateľa operety vo Viedni, kde pôsobil ako dirigent a skladateľ. No a ten v roku 1866 uviedol na scénu svoju operetu Ľahká kavaléria. Takže preto, predohra k tejto operete je naozaj známa a slávna po celom svete a majú ju vo svojom repertoári mnohé orchestre, tak sme sa ju rozhodli zaradiť do nášho dnešného koncertu aj my.